Fico chce zajtra vypnúť elektriku zo Slovenska na Ukrajinu. Fico chce pomôcť Putlerovi zabíjať mrazom ženy a deti na Ukrajine. Nemocnice na Ukrajine, ktoré už sú teraz v žalostnom stave, budú v mraze. Škôlky budú v mraze. Školy nebudú mať vodu teplú, nebudú mať teplo. Putler úmyselne zbombardoval úzol ropovodu Družba pri meste Lvov, 50 km od Poľska, aby zničil prívod ropy do Európy a dohodol sa pravdepodobne s jeho Ficiakom a Orbánom, aby deštruovali európsku jednotu. Preto to celé je. Len za január 2026 ľudia Boží na Slovensku zarobili z tých 18% elektriky, čo Ukrajincom dodávame v núdzovom období, 25 miliónov eur. Výhľad na rok 2026 máme zarobiť skoro 400 miliónov eur. To je 0,2 HDP celého Slovenska. To sú 2/100 zisku celej Slovenskej republiky. Poliaci a Rumúni hneď sú pripravení predávať tú istú elektriku komerčne, tak ako my, Ukrajincom. Lebo zarobia 0,5 miliardy. Toto je tá Ficová suverená politika. On sa vyhráža a okradne Slovákov o skoro 0,5 miliardy a Poliaci, Rumúni si to rozdelia. Toto je tá suverená politika Roberta Fica. Toto je len proruská rektoskopia. A prečo to Ficiak robí? Pretože chce, aby mu Putler pomohol cez ruské ovplyvňovanie našich budúcich volieb, aby sa udržal pri moci. O tom to všetko je, ľudia Boží. Vidíme ten scenár v Maďarsku teraz s Orbánom. Čo sa stane potom v Slovenskej republike? No okrem toho, že prídeme o 0,5 miliardy, ľudia Boží, tak sa nám zvýšia náklady, lebo keď pôjdeme na finančné trhy si požičiavať peniaze, no tak investori povedia, vy ste nespoľahliví, vydierači, budete platiť viac úroky za pôžičky. A celkovo čo z toho vznikne? Ešte horšia Ficová drahota pre Slovač. Ivan Novotný verejne vyhlásil, že ak Fico zrealizuje svoju vyhrážku, tak Slovensko tým naplní skutkovú podstatu podozrenia zo spáchania zločinov proti ľudskosti. Lebo Ukrajinci budú reálne umierať zo zamrznutia. Kvôli Ficovi. A Ficiakovi je to jedno. Jemu je jedno, že ženy, deti budú na Ukrajine zomierať zo zamrznutia. Jemu je jedno, že nás okradne od 0,5 miliardy. Jemu je jedno, že prídeme o eurofondy. On si hovorí, po mne potopa. Tak viete čo? Ja, Peter Laťák, tu zo zasneženej Oravy, s touto valaškou, kvôli ktorej on vyhlasoval Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky, tak ja tvrdím, Ficiak, to, že ťa tvoj sympatizant 5-krát strelil do bachora, to ťa neoprávňuje strieľať do brucha Slovenska.